Prinášame vám príbeh, ktorý môže byť pre niekoho nový. Málo kto totiž počul o Dillongovi. Bol to básnik, preto aj tento úvod neobsahuje jednoduchú vetu, ale slová, čo na konci dávajú rím. Trochu sme sa rozbehli, tak čo s tým? Niekto mi raz povedal, kde je Ríme báseň, ja mu na to hovorím, ty si na to nás... Na serpentínach lásky som vstúpil do kláštora, keď túžba moja ma už z diaľky volá. Dámy a páni, Rudolf Dillong, františkánsky mních. O tebe, Rúža Dagmar, spieval som všetkým svojim priateľom, ktorí ťa nikdy nebudú poznať. O tebe vložil som im do úst rozprávku, ktorú ti nikdy nepoviem. Hovorí o mne? Som dcéra? Som. Ale koho? Kvety a kosa. Kosa, ktorá kosí živú trávu a spolu so slnkom ju mení na vyschnuté mŕtve seno. Možno taká kosa skosila dieťaču aj mamu. Mama? Od malička nemal som lásky. Iné deti sa bavili, ja som vyhľadával samotu. Zasa sa váraš po zemi o plan jeden! Kto to má za teba furt čistiť? Nie si sám na svete! Máš aj súrodencov! O plan jeden! Rob s ním niečo tým svojim synčekom! To sa má o ňo furt starať, keď robota stojí na dvore. Ani u otca som nedostal pochopenie. Pre macochu. Už nie som malý, keď píšem o tebe. Ale aj tak si pamätám na všetko zlé, čo si po mne zanechala. Ako morská obluda si vstala z hlbín, no. Ako kraken. Čo ukradol ľuďom slobodu. Ty si ukradla môjho otca a pamiatku mojej matky, ktorá sa na to bezmocne pozerala z neba. Neboj sa, zatleskajte. Prosím, čítaj. Ja budem takto... Raz, ty, dobre, poď, začni. Moč. Ale poď trošku. Poriadne. Moč? Môžeš. Moč, človeče. Máš oči lačné. Tá tvoja pýcha darmo vzniká. Že nemá zlato finančníka. Čo si mu asi povedal? Lebo ten verš to je len taký povrch, ale za tým je vravý vám, za tým je nejaká myšlienka, názor. Čo si asi povedala? Ale keď recituješ, tak ty hovorí. No čo, vieš? Napadlo ťa? Cítiš to v sebe? Cítiš, že ako ťa vedie ten názor? Niekoho to napadlo pri tom, ako sme to prečítali. Ja vám to poviem teda, prezradím vám to. Poviete niekomu, že buď ticho, ty chamtivec, ty pažravec, zbytočne sa za niečím hrabeš, pretože ako to ďalej pokračuje, čo je ďalej? Byť živý, hoci v chudobe, je viac než v koži z bohatlíka, hneď vzácnym erbom na hrobe. Byť živý, hoci v chudobe, je viac než v koži z bohatlíka, hniť vzácnym erbom na hrobe. Moč, človeče! Máš oči lačné! Tá tvoja pýcha darmo vzniká.
finančníka. Že nemáš oči, Že nemáš zlato, finančníka. To nie je dáš, to je z neba, že sa cudzí. Nechaj nás tak a prepáč, ak sme drzí. Dobre! V auguste 1920 som vstúpil do františkánskej rehole. Rudolf Dilong pobudol vo viacerých františkánskych kláštoroch. Nitra, Trnava, Malanství, Hlohovec, Skalica a Kremnica. Tu sme sa stretli aj my. Niektorí si ho pamätali viac ako básnika než mnícha. Bol mladý, pekný. A často sa stalo, že zabával ľudí vlastným veršom, nielen Božím slovom. Dal som sa na cestu Božej slávy. A niekedy rovno zo slavy. Na motorke šiel slúžiť omšu. Poďme, rozbehni to. Takto som chodil v Trnave, v Kremnici. Urob toto, prosím. Všade, kde som slúžil, behal som z kláštora na motorčičke. Ty srdce moje, čo si chcelo tu? A vy, oči moje, z mora. V noviciáte izbu podobnú mám bezeniu, to by... Tam nič nebolo. Kľakátko, kríž, postel. Tak málo potrebné k spaseniu. Čo, slečna? Čo, a môžem? Taký veršík na vás. Jasná, belasá, na sedadle v divadle kvelasa. Áno, strašne veľmi. Sedeli s ňou, pri stene hádzali jej prstene. Zlaté hviezdy na vlasy, sypali jej balasy. No neviem, či sú to hviezdy, ale vlasy máš pekné, áno. Čo? Ale kúpil by sa hodil, lebo vlasy má super upravené. A čo to máš na svojom čele? Vyplať si to rýchlo von, napúdne to ako slovo. Naše stretnutie bolo ako báseň, ktorá pokračuje. Poznám tvoj svet. Nie je zlý. Len zmenil by som dráhu dní. Obrátil vietor záľudný. Či myslíš na mňa? Nemyslí. Sny kreslíš? Nekreslí. A aká je ľudská múka stará? Modlíš sa svoje zdraváctvo. Na strune bolesti si hráš. Si celá smutná od lásky. Temná je noc a trochu zoslá. Jak sveta koreň starý, tak z peniny sa parí. Tak tieklo víno do skla, tak tieklo po pohári. Ja krásnym veciam venovať chcem báseň. Nociam, čo nové túžby do nového rána privedú, opakujúc ich znovu k večeru. Ty nesmieš byť tým liekom. Nie, ja som teraz tým jedom, ktorý sa na liek nikdy nepremení. Pre nič iné nie si zabíjak len preto, že nemôžem ťa mať. Vidíš? Ani tým jedom nechcem byť, čo niekoho môže smrzačiť. Mohla si byť šťastná žena! Nevidí jeho. A teba, Rúža Dagmar. Lebo sme traja. Sme jednou láskou, jedným životom. Spoločne nesieme v srdciach, čo si odpúšťame, čo milujeme i čo nenávidíme. A čo nás raní i uceľuje. Je to možno i viac ako spoločný život. I keď posvetný zväzok, hoď aj formálne ustanovený, je veľkou sviatosťou. A čo ja s tým? Som len jedna z mnohých ilúzií alebo skutočná opustená dcéra. Toto všetko sa dá vyčítať z tvorby jedného slovenského autora, básnika, z jeho listov, z poézie, z kníh.
A čo je pravda a čo nie, je v umení a hlavne v poézii veľmi málo nápadné. Je to tajomstvo a to je na tom to zaujímavé. Patril do prúdu, ktorý nazývame katolícka moderna. Tento básnický smer u nás začal rozvíjať sa počas prvej Československej republiky. Tvorili ju hlavne mladí autori združení okolo Dillonga. Okrem neho to boli napríklad Hlbina, Janko Silan, Haranta. Spôsobil ďalšiu senzáciu dvoma zbierkami ženskej ľúbostnej poézie. Bola to kamufláž pod menom Ria Vale, ženy, ktorá osudovo zasiahla do jeho života. A práve na túto tému sme sa zamerali aj my. Áno, vám, naše drahé publikum, sme chceli len otvoriť oči pre čítanie, pretože za tým všetkým môžu byť zaujímavé príbehy, napríklad príbehy o rodine, ktorá možno ani nebola, o láske, ktorá možno ani nebola, o cene, ktorá možno ani nebola, ale to všetko sme vyčítali z tých listov, z tých kníh. A žite ako v básni. S láskou. Pravdou. Čaute.